sa jedná o vážne veci, keď nám bolo vážne ublížené, tak to nejde len tak jednoducho. A na druhej strane je to pre nás veľká výzva, lebo nás to oslobodzuje. Keď Peter kladie tiež otázku, že Pánu Ježišovi, koľkokrát mám odpustiť, tak Pán Ježiš nehovorí 2-krát alebo 5-krát, ale hovorí nie 7-krát, ale 77-krát. A vieme, že 7 je číslo plnosti, tak tým sa povedať, že máme odpúšťať stále, že ako keby odpustenie nemalo hraníc. My niekedy tak dúfame, že už 100-krát som odpustil, tak hádam, 101-krát mi už neurobí a sa to stane, tak veľmi je to pre nás ťažké znova odpustiť. A prečo je odpustenie také dôležité? Nie preto, že keď odpustíme, že by zlo prestalo byť zlom, alebo že by tá bolesť toho všetkého bola nepodstatná, ale odpúšťame práve preto, lebo naozaj nechceme, aby neodpustenie a hriech malo v našom živote posledné slovo, lebo krivda